Čo to je taký zvláštny príkaz menu údaje? Hľadanie riešenia. A vraj je to menu údaje. Údaje, hľadanie riešenia, no. Takže data. A kde to je? Bohužiaľ v novom Exceli urobili programátori opäť chybičku. Prognózy, analýza hypotéz, hľadanie riešenia. Tu je to skryté. Malo to byť samostatné niekde tu na a neviem prečo prognózy, žiadne prognózy. Hľadanie riešenia, takže ešte raz údaje, že vraj prognózy, analýza hypotéz. Dobre, to som sa mohol napísať, že údaje, prognózy, analýza hypotéz. Ťažko to človek nájde, čiže údaje, čierka, analýza, hypotéz. Tam je to skryté. Dvojklik. No, ja by som to definoval, že hľadanie riešenia je, urobím, že Ctrl-C, tak dajme to, urobím Ctrl-N som nechcel. Ctrl-N je nový dokument, v Exceli nechcem. Ctrl-2-V je zatvoriť. Ja som chcel, že nový hárok. Mám taký pocit, že na nový hárok aj existuje nejaká klávesová skratka, len si nepamätám, aké. Aká. Skúsim Ctrl-N je nový celý dokument, nový zošit. Skúsim Ctrl-Shift-N. Nič. Skúsim Alt-Ctrl-N. Nič, to som dal takéto čosi. Je tam tá pravá zatvorka, predstavte si, zaujímavé. Escape. Dobre, musel by som sa pozrieť do klávesových skratiek. Takže urobím nový hárok, tak to je jednoducho. Práve tlačidlo myši. Vložiť. OK. Tu mám nový hárok, nazvem to hľadanie riešenia. Tento názov už je obsadený. Ja som už také niečo robil, hľadanie riešenia. No vidíte, tak to ani nemusím robiť. Escape, pravé tlačidlo, odstrániť, tak hľadanie riešenia. Tu pravé tlačidlo myši. A kde máme, že hľadanie riešenia? Hľadajme tu. Už mám, no vidíte, tak, výborne. Riešiteľ solver, analýza hypotéz, hľadanie údaje, analýza hypotéz, hľadanie riešenia. Tu na to budeme hľadať. Alebo menu údaje, F2. Menu údaje, analýza hypotéz, hľadanie riešenia. Dobre. Jednoduché, Ctrl-I. Výpočet zdrojovej dátovej bunky, ak viem, aký má byť výsledok vzorca. Čiže je to reverzný, opačný výpočet. Než na ktorý sme zvyknutí, že? Reverzný, opačný výpočet. Ctrl-I je šikmý písmo. Tu som dal taký typický príklad pre podnikateľov. Chcem zaplatiť daň z príjmu fyzických osôb 1458 eur, z nejakých dôvodov vychádza mi 3900, ale ja chcem iba 1458, aby som mal z čoho ešte žiť. Takéto som mal, dajme tomu, príjmy, čo nie sú príliš veľké, samozrejme. Čo sa týka, ako hrubý príjem, to, čo vy máte hrubý príjem, keď máte v čistom tisícku, tak váš hrubý príjem, ktorý sa nesprávne nazýva hrubá mzda, tak váš príjem je v skutočnosti 2000 eur, vypláca váš zamestnávateľ na vás, z toho vy vidíte približne polovičku, 1000 eur. Takže 24 tisíc máte vy príjem, keď v čistom vidíte 12 tisíc. Dobre, tak dajme viac, že podnikateľ mal príjem až 35 280 eur. Príjmy. Výdaje si podnikateľ nejaké vymyslel, dajme tomu, že 22 tisíc. No veď, približne dajme tomu také mal. Sadzba dane je 19%. Voľa, kedy bola rovná daň. To znamená, že sadzba dane z príjmu fyzických osôb 19%. Sadzba dane vzletne nazývanej daň z pridanej hodnoty. Hej, daň z pridanej, uvedomte si, čo to je pridaná hodnota niekedy. Niekedy je pridaná hodnota, niekedy je pridaná hodnota, len to, že to prebalia a už je pridaná hodnota. Bola 19%, už je 20%. Dobre. No a potom, čiže tu máme príjmy pred zdanením, príjmy, všetky možné príjmy pred zdanením, výdaje, ktoré si môžem uplatniť, sadzba dane. Tak tu treba nejaký vzorec.
jednoduchý vzorec, príjmy C6 minus výdaje, musí to byť v zátvorke, lebo priorita operácií potom, krát je hviezdička krát C8. C8 je 19%. Dobre. No ale vychádza to príliš veľa. 2, 5, 2, 3. Ja by som chcel, aby to bolo 1458. Čiže výsledok chcem nastaviť na 1458. Aké musí mať výdaje? Toto červené. Aké majú byť výdaje? Aké budú výdaje, ak chcem zaplatiť daň 1458 eur? Otáznik. Aké budú výdaje? Tak na to sa používa riešiteľ alebo spätný výpočet. Dobre. Tak ideme na to. Kurzor môže byť kdekoľvek, ale skúsim to nastaviť na, že chcem zistiť výdaje, aké majú byť. Tak dobre, kurzor dám do výdaje, ale kurzor môže byť kdekoľvek. Údaje, analýza hypotéz, hľadanie riešenia. Takáto jednoduchá tabuľka. Nastaviť bunku, cieľová hodnota, menená bunka. Nastaviť bunku, to je táto. C9 na 1458. Menená bunka iba jedna môže byť táto. Super. Nastaviť bunku túto na 1458 a menená bunka má byť táto. Čiže táto bunka 2523,2 je závislá na týchto bunkách troch. Takže nejakou zmenou tejto bunky sa toto dá nejako nastaviť. OK. Hovorí mi, že pre bunku C9 bolo nájdené riešenie. Mohol to sem napísať, že riešenie bolo nájdené také, že bunka C7, že ju treba nastaviť na 27606. Toto mohlo byť tu napísané, lebo to je napísané. Cieľová hodnota už je, dobre, aktuálna je. Dobre, takže C7 nastavil na 27 000. Chcem to akceptovať? Keď to nechcem akceptovať, dám zrušiť. Ak to chcem akceptovať, tak dám OK. Výborne, a je to hotové. Čiže keď nastavím túto bunku, prepíšem na 27606, tak tu je toľko to. Dobre, výborne, tak to je ten spätný výpočet. Podľa mňa by sa dalo aj na toto vymyslieť nejaký príklad, tu som len tak vymýšľal, nejaká rovnica s jednou neznámou, dajme tomu. Dobre, že keď má byť výsledok 40, aha, tak to som už robil príklad, rovnica s jednou neznámou. X je 2. Aha, to už je výsledok, jasné. Tu som zapísal vzorec. Ako toto vypočítať? Rovná sa 3 krát x na druhu je power, x je akože v tejto bunke C14, power C14 2, to je táto dvojka na druhu, minus 2 krát x, minus 2 krát C14, toto je C14, to v zátvorke, lebo je tu toto minus, takže musí byť v zátvorke, a potom všetko hviezdička 5. Dobre, to je táto ľavá strana, vzorec rovná sa, dobre. Toto má byť 40. Aké má byť x? Že? Aha, no tu už som to x vyrátal, počkajte, tak ako by to malo byť? Aha, že 40. X dám akékoľvek, že x dám 1, ale ja chcem, aby tu bolo 40. Tak znovu to skúsim. Analýza hypotéz, hľadanie riešenia. Nastaviť bunku túto správne na cieľovú hodnotu 40 a menená bunka má byť táto. OK. Bolo nájdené riešenie takéto. 2 celé a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Predstavte si. Aha, takže musí to byť takéto číslo. OK. Výborne. Takže keď takéto je x, tak výsledok bude 40, ale aj nejaké drobné, že? Tak. Dobre, to je analýza hypotéz, hľadanie riešenia, čiže občas viem takýto príklad vypočítať. Nemusím skúsmo teda dosadzovať sem údaje, že kým mi vyjde taká hodnota, ale použijem teda analýza hypotéz, hľadanie riešenia. Inak, samozrejme, že asi tušíte, matematikári, že sa používa tzv. Iteračný výpočet,
To znamená, že Excel naozaj z kusmo sem dosadzuje hodnoty. Najprv od danej hodnoty, danú hodnotu dajme tomu najprv zvyšuje, ale keď sa vo výsledku veľmi vzdialuje, tak túto danú hodnotu znižuje dovtedy a počet tých iteračných krokov alebo výpočtov je obmedzený, dajme tomu na 100. Myslím, že niekde v nastaveniach Excelu je napísané, že maximálne 100 iteračných výpočtov rob. Takže cieľene zvyšuje alebo znižuje túto hodnotu a sleduje, ako sa približuje k tejto cieľovej hodnote 1,4,5,8. Hej. No a keď už je dostatočne blízko, s presnosťou na, neviem, jednu, dajme tomu 10 tisícinu, alebo už uplynulo 100 iteračných výpočtov, tak skončí a zobrazí výsledok tu. Dobre, takže to je iteračný tzv. Výpočet alebo reverzný opačný výpočet. Hotovo. Toto je dobre teda vedieť, že existuje tzv. Hľadanie riešenia.